Čaute ľudia, ja vás zdravím u nového videa. Tentokrát je to z Robloxu, hráme Assassin Part 2. Som tu zase so Samom. Čaute. A Igorom. Ahojte. Dvaja výborní koni a jeden sa otočil. Poď ku mne. A Adam, aké zaujímavé. akurát je intermission. Tak, Také zaujímavé, že hrám Roblox. počkaj, hej, mohli... Nedám si uhet. Čumte, tento Tento človek je Betty. človek. On je výborný. Áno, je výborný. A ono vám to dole vpravo píše aj X08. Aha. Ak sa tu pozriete ku tomuto DGškovi, tak on vám povie, že musíte nájsť vajíčka a potom dostanete taký super nožík, asi tento. Asi ten, čo je za ním. Hej. Kebyže chcete a ako... dostaneme tento košík. Kebyže chcete toto rádio, ktoré mám ja, stojí God, tak to je music a sem musíte dať song name alebo IDčko, takže číslo. A Čuž. stojí to 300 robuxov, takže Fuck it. Kinley, on je... Frenzies. Ty koko, Sick Beast, tak počkaj, on keď môže Sick Beast, tak ja tiež môžem. A Bronkler, shit. Dobre. Nie, počkaj, ja budem mať copyrighty. Oh yeah, pow, I am Ian Boy, man. A ako si to mám mut? Ahoj, Adam. Nie. Bronkler, ježiš. Pozrite na môj nesmierny skill. Ja budem mať autorské práva, takže ja si to musím vypnúť. A ja som ho dal. A na čo budeš mať autorské práva? Za Ja hudbu. som vyhral. Aha, tento. joined again. Je šťastný, že umrel. On má miesto oši okuliare. Toto mám do komentárov myslíte, či... A aj God Egg jeden vravil tam. A VIP je. Koľko si ste VIP server? Počkaj, ja som mal VIP server, či Adam mal? Mal si. Mal si? Z nás dvoch takto mal určite. Áno. Na Murder Mystery som mal ja som aj ho ty. mal. Ja som ho mal. Hej, Igor. A dneska by som mal dosť zase ďalších 15 Robux, takže budem mať 75 a môžem si renovnúť. Na čo ďalších 15? Mám by, lebo teraz mám 75. A ty máš tento? Ty máš buildu sklap? Chlapci, ja idem hľadať to vajíčko. A to ich je tu viac? No, na každej mape je jedno vajíčko. A to môže len jeden... Kde? Môže len jeden človek zobrať? Hej, asi, ja neviem. Igor, kde bolo? Tu je hore. Ja ho mám trafiť, alebo čo? Ukáž, kde? Počkaj, čakaj. Nie, to je debil! Kde je hore? Na strome, tento kindly retardovaný. Tam, Adam, vidíš ho? Tam hore je vajce. A yes! Mám ho! No vidíš. Počkaj, pomstím ťa. Dobre, si Ale ti begneš. píše, že je na 9? Áno, mám 1 z 8. No vidíš. Výborne. Tak je to dobre. Aspoň, že to nemusíte takto ako preparkurovať, iba tam prosto No tak to by bolo asi riadne ťažké. Dáme tempy, dobre, jovo. Kebyže v tomto videu sa nám podarí získať všetko. A tento Betty, či táto Betty dostalo legendárku. Aha. Frižité, Ja si môžem otvoriť po lístke. Dobre, držte mi palce. Dobre. Samo009 joined the game Assassin. Dúfam, že nič nedostaneš, dobre. Ja mám túto Betty, ona je to vajce hlavové. Ty, Kinlen, debil. Viete, ja som mal hneď vedľa tohto, čo som mal Minding, ja som mal hneď vedľa toho legenda, je to šitné, speciálne. Je Star Eliminated? Ty noob Kinley, ja ti pichnem tvár. Adam, koho máš? Jeden ten gesto tu má to ten speciálny nožík. Je Star Eliminated. Tak to už získal to egg? Ja tam nerob... Ja... Ešte kto žije? Ja žijem? A ja žijem. Dobre, hľadajte to vajce. Ale žijeme len my traja, čo? Možno už Áno. takto zobral. Nie, to tam bolo do nekonečná, Adam. Hej? Ja Aha. ty si ho trafil, on tam zostal. A ja som videl, že mi zmizlo. A ja ho mám! Kde je? Tu je hore. Mám. Kde? Tam bolo hore na dome, tam vidíte, kde háže nôž? Aha, vidím ho. Aha. Mám. Počkaj. No, Igor, aha. Mám ho ja. Dobre, dajte si fajt a zomrite. To ty máš koho targeta, určite nie mňa, hej? Yes. Hej. To
smutný z toho, že si musel umrieť. Z level 38. Hej, poďme voliť ešte za také isté mapy, aké boli. Dajme ešte raz zestať a vezmíme. Dajme inú mapu práve. Inú, lebo nám to už potom nedovolí. Dajme toto, tu sme neboli. Zase by museli zabiť všetkých okrem nás. Ale my sa nezabíjame, o? Áno. Určite už viem, príde padina, bum a dovidenia. Ale to na serveroch nebude. Nebude podľa mňa tiež. Tak to by bolo strašne easy as fuck. Práve. Samo 009 Jemu joined padol the game Tiger, to je assassin. dobré. Že by sa takto spálnil pri vajíčko, že easy. O Bože, ja mám Adama, ja ťa nejdem zabíjať, hej. Dobre, ja mám Betty. On bude niekde hore. Nie tu, Igor nedáma. Dajte si pozor. Mám ho! Ono bolo na koši je tu, kde skačem. Kde? Počkaj, ja tu budem stať, ak ma tento nezabije. Uhni, ty debil! Ja som chcel streliť. Ale kde je? Tu je. Za tebou. Za tebou, tam. Bože, Adam. Ja som ho dal. Ja som nechcel do teba, len on sa uhol akurát a tak sorry, G. No, dík. Tak získaš ho znova. Tak on bol taký, že proste skočil ti, hej? A on sa akurát uhol a ty si tam prišiel a ten nôž letel na teba, no tak... To bolo dobre na hovno, ten man tak kebyže chcem postaviť, tak to by bolo... Samo to na tebe musíš... Kľač. Ale to vajce som dobrá, to je dobré. No ty Kinley, ty si debil, tušný. Fuck. Prečo toto neviem dať? Som zvedavý, aké nože dostaneme. To je iba ten jeden, čo je za ním. Hej, ten taký, čo vypadá ako gest, tak toho má už. Ahoj, klon. Počkaj, ja si to pozriem na ona tu. Momentík. Hunterze. No nevidím toto nikde. Čo? Tak, on je ten, ten. Špeciálny? Že to v description nie je, že on je. Hej, poď, toto už nezoberieme zase. Sa hra. Nie, toto nezoberieme. Idem pozrieť, A ja idem. Samo ja mám teba. Ja mám tu Ale Betty. ja už tam nemám. Ani ja. Už tam nemáte. No vidíš. Samo Mne sa to 009 seklo. joined the game assassin. Ja mám tu do Betty voľaku. Ale nie. Ebe, ja ťa nemám. What the Ty mám tak, no tak ti treba. Frince. Igor. Povážiš sa. Ja ťa nemám, ja mám Ale Frince. Toto telka je vysokej kvality. Juj. Ona nevedela zabiť, a fuck. No No. Igor, poď si dať jedna V1. Kde si? Ja som na druhom poschodí. Aha, akože nie. Čo, okej, zaujímavé. Ja som Dal ty trafil ho? rovno do brúška. Je z level 30. A ja? A ja 26. Aha, Adam, a ty prísni dnes, on je takisto. A Doritos niekto tvoril. Kde je Doritos? On dostal druhý dos, čo? Aha. To je common. Ichibo, ako sa volá Ichibo? To je tento degeško. Aha, nemu sa zýval, nech ide spinkať veľa hodín. Že to natáčame po obede. No, hurá! A to je zase tá istá. Aspoň ja ho nemám. Ty môžeš. Tam je pri tom koši. No, tam choď. Dnes mám ho. Máš? A ja mám rovno aj targeta tu. Target na mene dbal. Počkaj, Aram, nechaj mi tu Betty. Tam je gest. It's Jesus, ja mám to je Jesus. Pozri, videli ste, ako som možne letel jeho? Adam, počkaj, ešte ma nezabíjaj, chcem dať tohto nuba. Ty si debil! Samo 009 dobre, ja joined som the to- game assassin. Nezabíjaj ma! Ja som ťa nechcel, len keď hodím možno, tak ako trafím. Tak ty vždycky Kde je ten debil. Eat Jesus, alebo... Tu je za skenou, tam ako je skena, tam rovno choj. A tu, zadu choj. Tu. Ja som posledný skok nedal. V parkoure. Tí traja poslední sú najlepší level. Nie, zle.
dole. Poďte hodiť na nejakú mapu, ktorá už nebola. Jasne. No, okej. Už 10 minút točíme, výborne. Nie. Special price, jak je v tom balíku, nie? No. Som ja mám teba, ale ja ťa nejdem zabíjať. Tak tuto to bude dobre ťažké nájsť. Nehovorila veľaká tabuľka. Mám ho! Kde? Tu je voľako dole. Tu ako Bronko. idete po voľakej tejto debilnej strane, či kde, tak tu za barelmi je. Kde? Táto Betty má. A Tu, samo dole! Tu, za týmto. Yes. Máš dole. Kde? Tam, a tam dole, Tu, a za týmto. A ja to potom musím... Aha. Máš? Nie, počkať. Čo, ja to prečo hádžem do steny? No, hurá, toto bolo trápenie. Dobre. To mám ja. Ja nie, ja mám Betty. Nemám sama. Poď. Samu Odíď. joined the game. Ja ťa nechcem zabiť. Videli ste ten meč, to čo je? What? No kde je tá srška? Ja som si nevšimol, mne sa vyplo nahrávanie, keď som hral. Kde je? Lebo nemáš keymaker. Kto? Tá Pozrite Natália. sa na to Demonic Queen. What? A to môžem ku tomu ešte nejako pridať video, aby som sa aspoň rozlúčil? Neviem, asi nie. Praviť. Bandicam nie je nainštalovaný. Aha. Výborne. No kde je? Ja to ani nejdem dávať. Betty? Nie, tá Natálie. Ona je... budem ťa navigovať. Ty sračka, veď som po tebe hodil ten nôž. Aj mne sa to stalo, ale nie. Ako tento demonik debil, či to? No už odišiel. On mal len tak červené, satanské. Tak ja... Bolo na tu campy, ty si sprostá. Táto Ja idem... Betty, no joj. Môžeme sa voliť za... Nemôžeme vedieť. Je to zaplo voľaké ovládanie jedným prstom, či čo? A teraz mi všetko seká. Čo mi to otvára Google? Kto chcel zapnúť Google? Ahoj. Iži, pozri, čo mám. Prečo zase Google? Dobre, bože, debil, že ty máš samý exotík. Niky. By si nám mohol dať kedy tie dve legendárne. Dobre, keď mi padne, tak vám dám. 565 joined the game. Keď ti padne, tak to si následne nebudeš otvárať žiadne Zase casey. táto mapa. Otváram si. Bože, táto sračka, Samu ktorý hello. 09 joined the game. Assassin. Výborne. Nevidíte, ja mám Betty 171. Aha. Nie, ale viu. Dobre. Ja som bol celý čas za tebou, Adam. Priateľ môj. Aha, ok, ty sa tam zrepoval, výborne. Máte už si to hral? No, ja som vyhral. Počkajte, poďme dať ešte... Ja takú jednu, dve hry. Samé tie mapy. Ja tu to ešte nemám. Dobre, tak je. Ja tu nemám. Tak na mňa skáč, ty debil. Možno, že vy na tom ani sa nemusíte. Musíme. Wow. Ja. Wow. Mr. Crab. Dám to 2, 3, 2. Ja mám teba, ale nejdem ťa zabíjať. Dobre, vidíš to, veď si hore dade. Samo ukážem ti ho. Ja ho vidím. Tam nás... Dobre. Mám ho. Dobre. Došiel. Výborne, Adam. Jak som ja teba, Ono mi tak... to započítalo ešte raz. Ja mám 4 teraz. Čo? A ja mám 4. Počkaj, či ja ho tam mám, či nie? Ja neviem,
Mne to sa počítalo teraz asi. Ja. Aha, ja som ho tiež nemal. Ty si ho netrafil predtým. Hej, si ma zabil. Hej, aha. Pozor na ťa, dobre. Prostáčka, bare by si spadla do tej vody. A ja... Ty máš koľko? Ja mám 4. Join the game assassin. Poďte, toto sme neboli. Ktoré? A teraz sú všetky tie, ktoré nemáme. Ani jedno sme nemali. Áno. Tak poďte paintball, to je asi ľahké bude nájsť. A už na to, že Čo? Dám. No. Dám. Aha, takže našemu dobrému kamarátovi to spadlo teraz, takže... Nezabíjame sa, ok? Ja mám voľakého masty. Dobre, ja mám play joke. Nie, toto dievča ma zabije. Mám ho. Kde je? Tam, kde sa trénuje. A kde hore niekde? Nie, on má... Nie! Nie, ono bolo dole, tu pozri sa, daj ma spectate a uvidíš. No, Tuto to bolo. Tam, kde je môj nož, vidíš ho? ja vidím. To čo máš za nôž? To mám, Zlotý? hej. A posled... Aha, už. Dobre, tak ja si myslím, že by sme to tu mohli ukončiť. Video má 15 minút, dúfam, že sa vám páčilo. Ak dajte odber, like a koment. A Igora práve disconnectla. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže majte sa a čaute.